Pozor. Otváraj sa. Otvárajte kasíno. Dostal som chuť na víno. Nalejte mi biele červené. Či jak to je? Nalejte mi. Otvárajte kasíno. Dostal som chuť na víno silné a červené. Počkaj, tam. Yes, konečne tu máme výťah more. Trvalo jak lačnému srati kokot. Chuj, najebali som jak kokot, kámo. A ja? Pokračovanú Luka? No asi hej, čo inak, chceš až stopku? Ja už som. Ne, brácho, nerobil sa to. Jamu, Teraz nás tu zasekli do ja piči, som čo tu robíš? dojebal. Počkaj. Dobre, Hej, dobre, dobre. dobre. Jaký si ostal vystrašený, kámo. Tak to trošku Digon, piči. more. Nerob, brácho, ja to ešte neviem. Jaký si... Hej, sme tu zaseknutí, pomoc! Pomôžte mi! Mám už to vidieť. Chvála Bohu, ty kokolo, boli som Dík, aký si ostal vystrašený, more. Bráško to nerobil, bo to sa mi ešte nestalo v živote. Tak Čo to sa viete. ti nestalo? Počkaj. Ne, jeb na to! Zavoláme pohotovosť. To čo je, ty kokot? Aj ty buď zvoníš. More! Ako zvoníš? Priateľ! More! Nerob, nerob, bracho! Ono tu fakt zase ideme, ty kokot. To je moja chyba. Moja chyba. Vajco, moja chyba. Dobre, 3, 2, 1, 0, už sme tu pomaly, yes. No ešte sme ešte len na dvojke. Jaj, nevadíme pre čajky. Jaj. Nevadíme pre čajky, ideme ďalej si užívať more. Ideme ďalej sa zabávať. Yes.